prvom liste Jána v 2. kapitole 6. verši sa píše, že kto hovorí, že zostáva v ňom, má žiť tak, ako žil on. A čím ďalej, tým viac si uvedomujem, že v mojom živote nežijem tak, ako žil Kristus. A keď sa pozrieme do 9. kapitoly Matúšovho evanjelia, tak tam môžeme čítať aj to, ako sa Pán Ježiš správal k ľuďom okolo seba, ako ich miloval, ako im odpúšťal každý jeden hriech, ako sa o nich staral, ako slúžil v skrytosti, ako bojoval, ako sa k ním správal, aké mal slova. A keď sa spätne na to pozriem, že aké slova mám ja, alebo možno aj ty vo svojom živote, tak si uvedomujem, že nežijem život taký, ako žil Pán Ježiš tu na zemi. Že nerozdávam tak lásku, ako ho rozdával on, že nemám takú múdrosť v odpovediach, ako mal on. Možno aj v tej 9. kapitole Matúša, keď odpovedá, hovorí farizejom, že neprišiel som uzdraviť zdravých, ale chorých. A naozaj každý deň si uvedomujem vo svojom živote, že sa mám približovať k ideálu a k tomu, aký bol Pán Ježiš. A táto 9. kapitola končí takou výzvou pre každého jedného z nás. A tam sa píše, že vtedy povedal učeníkom, žatvy je síce mnoho, ale pracovníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby vyslal pracovníkov na svoju žatvu. A ja vás chcem pozbudiť dnešný deň aj v tomto impulze, aby ste sa nebáli pracovať, aby ste nebáli ísť za ľuďmi a hovoriť im o tom, aký Pán Ježiš bol, aký je, a naozaj poukazovali, čo len maličkosťou, možno vo svojom živote, že Pán Ježiš bol milujúci, že Pán Ježiš bol slúžiaci, že Pán Ježiš bol poslušný a rozprával sa s Otcom každý jeden deň a trávil čas s ním na modlitbách. A si uvedomujem aj ja vo svojom živote, že koľko ľudí je okolo mňa, takých, ktorí nepoznajú Pána Ježiša a viem, že aj Pán Ježiš sa stretával s hriešnikmi a bojoval, možno také duchovné boje. Si tak viem predstaviť, aj možno my, každý jeden z nás, aj ty, aj ja, máme duchovné boje a možno máme hanblivosť, možno si hanblivý, možno máš strach a ťa pozbudzujem v tom, aby si to všetko prekonal, lebo si uvedomujem, že keď toto prekročíš, tak Pán Boh ti dá odvahu v tom, aby si možno hovoril, možno šiel tam, kam chce, aby si šiel, aby si robil to, čo On má pre teba pripravené. Tak sa nebojme žiť život s ním naplno a v dôvere a vo viere. A tak vás ešte raz pozbudzujem v tom, že kto hovorí, že zostáva v ňom, má žiť tak, ako žil on.